Zdravím všetkých, vítam vás vo svojom skleníku. Je to síce skleník, ale už bez strechy. Včera som si odtiaľ povyťahovala cviklu. A keďže tohto roku mi ostalo menej cesnaku, čiže chcem si cesnak namnožiť, aby som mala viac nasadenie, tak som sa rozhodla, že si tu na po okrajoch, čiže takto po okrajoch cez tohto skleníka posejem takýto cesnak. V podstate mi to sú to také semienka alebo pacibulky cesnaku, ktoré mi vznikli po odkvitnutí cesnaku. Pri pestovaní cesnaku používam alebo nechávam vždycky niekoľko palíc, aby som podľa toho vedela, keď už je cesnak zrelý na zber. A takže toto mi vzniklo takýmto spôsobom. Takže celkom pekné sú tie pacibulky malé. Samozrejme, že z toho nemôžeme očakávať nejakú veľkú úrodu cesnaku, veľké strúčiky. V prvom roku vyrastú skôr také malé cibulky, ktoré môžeme opäť posadiť v ďalšom roku a potom už je to taký cesnak so strúčikmi. Ale ja si tieto semienka dávam aj kvôli nejakej takej ochrane ďalších rastlín, ktoré tu budú. Ten cesnak mi tu nezaberie miesto, pretože bude po okrajoch. A cesnak je alebo potrebuje čistú pôdu, nemá rád burinu, čiže je dôležité aj udržiavať tento cesnak odburinený, čiže ja si potom po posadení dodatočne posypem drevenými pilinami, ako to robím pri veľkom cesnaku. Čiže budem vidieť pekne, kde mám ten cesnak a zároveň to bude potlačať burinu. Takže môžeme sa pustiť do sadenia. Takže tento cesnak si najprv musím rozdrviť, ale predtým si ešte potiahnem riadky. Ja som si tu takto už trošku pripravila túto pôdu. Takže pekne po okrajoch, aby mi to nezavadzalo. Čiže riadok som si urobila pekne dookola celého skleníka. V podstate aj tu za týmito kukuricami nemôžem ich ešte vyberať, pretože ešte tie plody nie sú také, ako by som chcela. Ale cesnak si už môžem posadiť. Pri tomto cesnaku je dôležité, aby sme si pôdu pripravili buď niekoľko dní dopredu, aby tá pôda trošku uľahla, alebo keď urobíme riadok, tak si to trošku takto pritlačiť, pretože semená cesnaku sú maličké, aby nám nepoprepadávali hlbšie, čiže aby sme to potom mali takto rovnomerne, v rovnomernej hĺbke. A do takto utlačeného riadku už môžeme potom podávať tieto pacibulky, čiže musíme si to najprv porozdeľovať.
Oni sú celkom pekné veľkosťou. A tieto semienka alebo pacibulky dávame od seba asi tak 5 až 8 cm. Ja to v podstate pestujem skôr tak na rozmnoženie sadby. Takže ja si to budem dávať asi tých 5 cm od seba. A pre mňa je dôležité skôr tá, možno tá ochrana ešte aj tých rastlín, ktoré tu budú vedľa toho, v tomto skleníku. Takže tak si to dáme do riadku. V jednej tej pacibulke je pomerne dosť týchto, alebo v jednej tej hlávke, ktorá nám odkvitla, je dosť týchto malých strúčikov. Samozrejme, že ten cesnak potrebuje aj nejakú výživu, čiže potom to prihnojovanie, alebo veľmi vhodná plodina je, alebo predplodina takéhoto cesnaku je fazuľa, pretože tá uvoľňuje do pôdy dusík. Takže tieto tri malé hlávky mi vlastne stačili na posiatie do tohto skleníka okolo celého obvodu. Teraz to jemne prihrnieme zeminou. Pekne zatlačím. Takže dala som si to tu okolo týchto kukuríc. Ja v podstate tie kukurice už len potom odrežem. Aby som neporušovala tieto cibulky. Posledný kúsok. A takto vlastne prikryté tieto semená alebo pacibulky si ešte dodatočne prikryjem drevenými pilinami. Momentálne ich tu pri sebe nemám, ale tým pádom, že tie periny sú svetlo, budem pekne vidieť ten riadok, kde sú tie cibulky alebo kde je ten cesnak. A zároveň to nepustí burinu, aby mi to zarastalo veľmi. Takže cesnak máme posadený.
Dúfam, že budem na budúci rok alebo pri zbere spokojná. Takže aj takto sa dá vypestovať si cestnak. Už nie je síce taký ako so strúčikou, ale je to tiež jedna z možností. Takže dúfam, že som vás svojim videom inšpirovala. Prajem vám veľa úspechov a všetko dobré.